Už dnes nie sme viac svedkami len izolovaných anomálií počasia, ale sledujeme prejavy systémovej destabilizácie klimatického systému planéty. Objem tepla nahromadeného vo svetovom oceáne zodpovedá približne 37-ročnej celkovej spotrebe energie celého ľudstva. Dôsledkom môže byť častejší výskyt veľkých krúp, anomálne zrážkové vzorce a prudšie prechody medzi suchom a prívalovými dažďami. Ľudstvo doteraz vizuálne preskúmalo menej než 0,001% tejto oblasti. Svetový oceán sa dnes nielenže rýchlo otepluje, ale samotné tempo oteplovania sa neustále zrýchľuje. Mikro- a nanoplasty. Tým, že kontaminujú oceán aj atmosféru, zasahujú do procesov výmeny tepla, výmeny plynov, tvorby oblakov a hydrologického cyklu. Prírodu nezaujíma, nakoľko komfortne sa cítia inštitúcie alebo ako sú navrhnuté politické stratégie. Fyzika týchto procesov sa rozvíja podľa vlastných zákonov, bez ohľadu na naše pochybnosti. Dobrý deň, volám sa Egon Čolakian. Dnes by som sa chcel venovať jednej z najzásadnejších tém v oblasti klimatickej vedy – otepľovaniu oceánov. Pozrieme sa na to, ako zrýchľujúce sa otepľovanie oceánov už teraz prekračuje hranice obecne uznaných modelov. Aké procesy sa môžu odohrávať v oceánskych hlbinách? A ako tieto udalosti menia naše chápanie predvídateľnosti klímy? Už dnes nie sme viac svedkami len izolovaných anomálií počasia, ale sledujeme prejavy systémovej destabilizácie klimatického systému planéty. Dovoľte mi pripomenúť, že hneď v prvých februárových týždňoch roku 2026 bola Svetová meteorologická organizácia nútená oficiálne vyhlásiť, že tento rok sa už stihol zapísať extrémami v oblasti horúčav, mrazov, zrážok a lesných požiarov. Január 2026 bol 5. najteplejším januárom v histórii meraní. Zároveň však Európa zažila svoj najchladnejší január od roku 2010. Niekomu, kto nepozná fyziku klimatického systému, sa to môže zdať ako rozpor. V skutočnosti je to však jeden z najjasnejších indikátorov destabilizácie. Keď sa klimatický systém vychýli z rovnováhy, neznamená to, že teploty jednoducho všade rovnomerne stúpnu. Znamená to, že známe mechanizmy, ktoré distribuujú teplo, vlhkosť a vzdušné masy, sa začínajú rozpadať. Správanie dízového prúdenia sa narúša. Polárny vír slabne a deformuje sa. Arktický studený vzduch preniká ďaleko na juh, zatiaľ čo teplý vzduch sa presúva do oblastí, kde sa predtým objavoval len zriedka. Práve preto, hoci planéta ako celok naďalej akumuluje teplo, začíname pozorovať nielen vlny horúčav, ale aj vlny extrémnych mrazov. A to sa už deje. Na severnej pologuli na začiatku roka 2026 zasiahli vpády chladného vzduchu Európu aj Severnú Ameriku. Európa zažila sériu búrok sprevádzaných silnými zrážkami, mohutným vetrom a vysokými vlnami, ktoré sa tiahli od Írska a Spojeného kráľovstva až po Portugalsko, Španielsko a celé Stredomorie. V rovnakom čase zaznamenávala južná pologula extrémne horúčavy, ktoré podnecovali masívne lesné požiare v Austrálii, Čile a Patagónii. V juhovýchodnej Afrike vyvolali prívalové dažde ničivé záplavy, najmä v Mozambiku. Tam záplavy postihli najmenej 600 000 ľudí. 100 000 ľudí museli opustiť svoje domovy a približne 30 000 domov bolo zničených alebo vážne poškodených. Tieto prírodné katastrofy sa udiali v rôznych častiach sveta, ale klimatický systém ich spája prostredníctvom jediného spoločného procesu – anomálneho otepľovania oceánov. Práve abnormálne zohriatý oceán čoraz viac odvádza prebytočnú energiu a vlhkosť do atmosféry. Z prebytku tepla a vlhkosti sa následne formujú búrky, prívalové dažde a vlny extrémnych horúčav či mrazov.
Je však dôležité pochopiť, že oceán sa neotepluje a nereaguje s atmosférou v sterilných podmienkach. Tento krehký systém už bol pozmenený ďalším faktorom antropogénneho pôvodu. Mikro- a nanoplasty. Tým, že kontaminujú oceán aj atmosféru, zasahujú do procesov výmeny tepla, výmeny plynov, tvorby oblakov a hydrologického cyklu. Vodná para vo vzduší nekondenzuje do dažďových kvapiek sama od seba. Vyžaduje si častice, okolo ktorých môže kondenzácia nastať. Takzvané kondenzačné jadrá. Za normálnych podmienok sú to prachové častice, morská soľ, sadze a iné aerosóly. Dnes sú nanoplasty prítomné v merateľných množstvách v oceáne aj v atmosfére. Moderný výskum ukazuje, že takéto častice môžu zasahovať do mikrofyziky oblakov a zrážok. Konkrétne štúdia z roku 2024, publikovaná v časopise Americkej chemickej spoločnosti, dokazuje, že atmosférické plasty sa môžu podieľať na procesoch v oblakoch a vďaka svojim fyzikálnym vlastnostiam môžu pôsobiť ako potenciálne kondenzačné jadrá a častice tvoriace ľadové jadrá. Inými slovami, mikro- a nanoplasty sa začínajú priamo podieľať na tvorbe oblakov a kondenzácii atmosférickej vlhkosti. To následne ovplyvňuje, ako, kde a s akou intenzitou sa vyskytujú zrážky. Dôsledkom môže byť častejší výskyt veľkých krúp, anomálne zrážkové vzorce a prudšie prechody medzi suchom a prívalovými dažďami. Keďže vplyv nabitých častíc mikro- a nanoplastov v súčasných modeloch v podstate absentuje, do systému vnášajú ďalšiu premennú v podobe šumu. V dôsledku toho môžu zvyšovať neistotu krátkodobých predpovedí počasia aj dlhodobých klimatických prognóz. Vplyv plastov sa však neobmedzuje len na atmosféru. Oceán a atmosféra spoločne tvoria jeden klimatický systém. Voda má jedinečnú schopnosť akumulovať obrovské množstvo tepla pri len postupnom zvyšovaní svojej teploty. 10-metrová vrstva oceánskej vody dokáže absorbovať viac tepla než celá atmosféra Zeme. Počas dňa oceán teplo pohlcuje a v noci ho uvoľňuje späť do atmosféry, čím zmierňuje teplotné výkyvy vzduchu a funguje ako prirodzená klimatizácia planéty. Okrem toho, oceán odoberá teplo z litosférických dosiek a uvoľňuje ho späť do atmosféry. Existujú vážne dôvody domnievať sa, že rozsiahla kontaminácia oceánov mikro- a nanoplastmi začína narúšať tento jemne vyvážený systém tepelnej regulácie. Podľa dostupných údajov sa častice nanoplastov koncentrujú minimálne v 3 kľúčových vrstvách oceánu: pri hladine, na morskom dne a v termokline, tam, kde sa prudko mení teplota a hustota vody. Častice plastu s povrchovým nábojom interagujú s molekulami vody na úrovni vodíkových väzieb. Výsledkom je, že sa začínajú meniť fyzikálne a chemické vlastnosti morskej vody. Prenos tepla do atmosféry sa spomaľuje a začínajú sa tvoriť zóny prehriatia vo vodnom stĺpci oceánu. To nás privádza k zásadnej otázke. Áno, podľa nášho posúdenia majú mikro- a nanoplasty skutočne vážny vplyv na tepelný režim svetového oceánu. Môžu narúšať výmenu tepla, meniť vlastnosti vody, zasahovať do výmeny plynov medzi oceánom a atmosférou, ovplyvňovať tvorbu oblakov a hydrologický cyklus. Napriek závažnosti tohto faktora je však potrebné jasne pochopiť jednu vec. Mikro- a nanoplasty sami o sebe nie sú zdrojom tepla. Iba narúšajú prirodzený mechanizmus, ktorým sa teplo uvoľňuje. A to nás vedie k hlavnej otázke. Ak mikro- a nanoplasty teplo negenerujú, čo je potom zdrojom tohto dodatočného tepla, ktoré sa teraz v oceáne detekuje?
Aby som odpovedal na túto otázku, dovoľte mi obrátiť sa na fakty. Svetový oceán sa dnes nielenže rýchlo otepluje, ale samotné tempo oteplovania sa zrýchľuje. Nové štúdie, publikované v rokoch 2024 až 2025, ukazujú, že nárast teploty oceánov už nemožno opísať ako stabilný a postupný proces. Samotné tempo oteplovania sa zvyšuje. Podľa štúdie talianskych vedcov z roku 2024, publikovanej v Nature Communications, oceán v rokoch 1961 až 2022 neustále akumuloval rastúce množstvo tepla a zrýchlenie tohto procesu bolo štatisticky významné. Ďalšia štúdia, s ktorou prišli v roku 2025, vedci z University of Reading, zistila, že povrch oceánu sa teraz otepluje približne 4,5 krát rýchlejšie než koncom 80. rokov. V tom čase bolo tempo oteplovania približne 0,06 stupňa Celzia za 10 ročie. Dnes však dosiahlo približne 0,27 stupňa Celzia. Tradične sa toto oteplovanie vysvetľovalo antropogénnymi emisiami skleníkových plynov. V posledných rokoch sa však tempo oteplovania čoraz viac vymyká tomu, čo sa očakávalo na základe existujúcich klimatických modelov. Práve preto je mimoriadne významné, že na to začali priamo poukazovať aj samotní vedci. Stojí za pripomenutie, že počas celého roka 2023 a začiatku roka 2024 dosahovali teploty Svetového oceánu rekordné úrovne počas 450 po sebe nasledujúcich dní, čo je udalosť, ktorá v histórii pozorovaní nemá obdobu. Dr. Brian McNulty, vedúci vedecký pracovník na Rosenstielovej fakulte morských, atmosférických a zemských vied pri univerzite v Miami, opísal situáciu v rozhovore pre NBC News nasledovne. Citujem. Nie je to len o celom roku rekordných teplôt oceánov, ale o tom náskoku, s akým tie rekordy padajú. Ani sa to nepribližuje k tomu, aký bol predchádzajúci rekord. Koniec citátu. V tom čase Gavin Schmidt, riaditeľ Goddardovho inštitútu pre vesmírny výskum NASA, v rozhovore pre AFP uviedol, že na tom, čo sa deje, sa môžu podieľať doteraz nezohľadnené faktory. Dovoľte mi citovať aj jeho slova. Opäť citujem. Dlhodobým trendom rozumieme. Sú poháňané skleníkovými plynmi a antropogénnymi vplyvmi. Ale to, čo sa stalo v roku 2023, bolo to isté, plus niečo navyše. A to niečo navyše je oveľa väčšie, než sme očakávali, alebo než zatiaľ dokážeme vysvetliť. Koniec citátu. V podstate to znamenalo, že namerané teploty nielenže prekonali predchádzajúce rekordy, ale poukazovali na prítomnosť dodatočného mechanizmu zahrievania, ktorý leží mimo obvyklých dlhodobých trendov popísaných skoršími klimatickými modelmi. Britský morský geofyzik Dr. Rob Larter tiež poskytol veľmi odhaľujúci komentár pre New York Times. Opäť citujem. Je to celkom desivé. Čiastočne preto, že nepočujem žiadneho vedca, ktorý by mal presvedčivé vysvetlenie, prečo nastala takáto odchýlka. Momentálne však máme dojem, že veci zašli ďalej a rýchlejšie, než sme očakávali. Koniec citátu. Profesor John Abraham z University of St. Thomas sa k tejto téme vyjadril rovnako otvorene. Citujem. Obávam sa, že sa deje ešte niečo iné, čo spôsobuje dlhodobú zmenu povrchových teplôt oceánov, ktorú sme nepredpovedali. Koniec citátu. Všimnite si, čo povedal ďalej. Citujem. To, čo teraz vidíme ako hnaciu silu vysokých teplôt, je niečo dodatočné k javu El Niño a nedá sa to vysvetliť argumentmi, ktoré sme uvádzali pred 6 alebo 12 mesiacmi. Teploty povrchu morí sú vyššie aj inde, veľmi ďaleko od lokalít ovplyvnených javom El Niño. Koniec citátu. Bol to ďalší hlas podporujúci predpoklad, že dlhodobé zmeny teploty oceánov môžu byť ovplyvnené predtým neznámymi, nezohľadnenými faktormi, ktoré v súčasných modeloch chýbajú.
Rovnako dôležitý je fakt, že anomálne oteplovanie sa nezastavilo ani v roku 2025. Hoci povrchové teploty oceánov v lani nedosiahli historický rekord, medzinárodná analýza zverejnená 9. januára v časopise Advances in Atmospheric Sciences ukázala, že v roku 2025 oceán naakumuloval viac tepla, než v ktoromkoľvek inom roku v histórii moderných pozorovaní. Inými slovami, povrch oceánu síce neustanovil absolútny rekord, ale celkové množstvo tepla absorbované vodným stĺpcom v priebehu roka rekordnú úroveň dosiahlo. Objem tepla nahromadeného vo svetovom oceáne, tzv. Tepelný obsah oceánov, vzrástol v roku 2025 o 23 zetajoulov. To zhruba zodpovedá 37-ročnej celkovej spotrebe energie celého ľudstva. Ak v klimatickom systéme skutočne pôsobí dodatočný faktor, ktorý nebol zahrnutý do existujúcich modelov, môže to byť jeden z dôvodov, prečo sa oceán nielenže rýchlo otepluje, ale otepluje sa so zrýchlením. Rok 2025 je dôležitý práve preto, že nám umožňuje vidieť to jasnejšie. Povrch oceánu v tom roku nevykazoval rekordné oteplenie. Napriek tomu množstvo tepla nahromadené v celom vodnom stĺpci dosiahlo najvyššiu úroveň v histórii pozorovaní. To nás vedie k zásadnému záveru. V roku 2025 tento neznámy faktor nepôsobil z povrchu. Je možné, že jeho následky sa neskôr prejavia aj na hladine oceánu. Ale jeden fakt je jasný už teraz. V roku 2025 prijal oceán rekordné množstvo doplnkového tepla. A tu sa otázka stáva obzvlášť naliehavou. Dovoľte mi zopakovať. Ak mikro- a nanoplasty dokážu teplo len zadržiavať, tým, že narúšajú jeho prirodzený rozptyl, ale teplo negenerujú sami, kde má potom pôvod toto dodatočné zahrievanie oceánu? Aby sme túto otázku preskúmali, zostúpme do hlbín oceánu. Nedávne štúdie ukazujú, že k otepľovaniu dochádza nielen na povrchu, ale aj v najhlbších vrstvách oceánu. Vedci z Národného úradu pre oceán a atmosféru NOAA zistili, že v argentínskej pánve došlo v rokoch 2009 až 2019 k otepleniu v hĺbkach pod 4500 metrov o približne 0,02 stupňa Celzia za 10 ročie. Na prvý pohľad sa toto číslo môže zdať malé. Tu však nemáme dočinenia s malým objemom vody, ale s nesmiernymi masami hlbokého oceánu. Ohriatie takejto masy, hoci len o zlomok stupňa, si vyžaduje obrovský prílev energie. Navyše, v takýchto hĺbkach sa teplotné zmeny zvyčajne merajú v tisícinách stupňa, čo znamená, že zaznamenaná zmena bola 100-násobne väčšia než bežné výkyvy. Podobný vzorec bol pozorovaný aj vo vodách južne od polárneho kruhu. V roku 2020 oceánografovia z Inštitútu Alfreda Wegenera, Helmholtzovo centrum pre polárny a morský výskum, zistili, že za posledné 3 desaťročia sa vody Antarktického Wedelovho mora v hĺbkach väčších ako 2000 metrov oteplovali 5-krát rýchlejšie než zvyšok svetového oceánu. Zároveň podľa samotných výskumníkov vrchných 700 metrov vody nevykazovalo takmer žiadne oteplovanie. V roku 2018 vedci v časopise Oceanography zdôraznili, že vo vedeckej komunite narastá konsenzus o tom, že oteplovanie oceánov ovplyvňuje aj vrstvy hlbšie ako 2000 metrov. Obzvlášť pozoruhodné je, že podľa ich analýzy sa v hĺbkach pod 4000 metrov najjužnejšie hlbokooceánske pánvy oteplujú približne 10-krát rýchlejšie než tie severné. Tento konsenzus sa odrazil aj v správe Medzinárodného panelu pre zmenu klímy IPCC z roku 2013, vychádzajúcej z množstva ďalších štúdií.
Správa uznala, že oceán sa neotepluje len na povrchu, ale vrstva vody v hĺbkach medzi 700 a 2000 metrami akumuluje teplo minimálne od roku 2003. IPCC tiež poznamenal, že oteplovanie siaha do oveľa väčších hĺbok, od približne 3000 metrov až takmer k oceánskemu dnu, najmä v antarktických spodných vodách. Správa ďalej uvádza, že najvyššie miery oteplovania hlbokého oceánu boli celosvetovo pozorované v hĺbkach okolo 4500 metrov. Inými slovami, v podstate hovoríme o oteplovaní, ktoré prebieha veľmi blízko morského dna. IPCC zároveň zdôraznil, že hlboký oceán je prebádaný oveľa menej než povrch, pretože dostupné údaje z týchto hĺbok sú stále veľmi obmedzené. Napriek tomu správa zdôraznila, že oteplovanie hlbokých a spodných vôd je súčasťou celkového obrazu. Oceán postupne pohlcuje prebytočné teplo do čoraz hlbších vrstiev a preberá na seba viac ako 90% energetickej nerovnováhy klimatického systému. Z môjho pohľadu sa diskusia mala už dávno rozšíriť za hranice povrchového oteplovania a zahrnúť aj zmeny v najhlbších vrstvách oceánu. Toto je zásadný bod. Slnečné žiarenie nemôže slúžiť ako dostatočné vysvetlenie pre oteplovanie hlbokých vrstiev oceánu. Slnečné svetlo preniká vodným stĺpcom len do hĺbky približne 200 metrov. A aj pri zohľadnení vertikálneho miešania môže vplyv povrchového ohrevu siahať maximálne do hĺbky okolo 700 metrov. Všeobecne uznávaná hypotéza predpokladá, že povrchové vody sa najprv zohrejú od Slnka a atmosféry. A globálna cirkulácia následne toto teplo postupne prepraví do hlbších vrstiev. Avšak výsledky nedávnej štúdie Oceánskej univerzity Číny tento rámec vážne spochybňujú. Výskumníci identifikovali fenomén, ktorý opísali ako podpovrchové morské vlny horúčav. Zistili, že zhruba 1/3 všetkých morských vln horúčav sa na hladine oceánu vôbec neprejaví. Ďalšia približne polovica je na povrchu viditeľná len v určitých štádiách svojho vývoja, zatiaľ čo v iných fázach zostáva skrytá vo vodnom stĺpci. Ak by bola primárnym zdrojom tepla atmosféra, bolo by logické očakávať, že tepelné anomálie sa najprv objavia na povrchu a potom sa budú šíriť smerom nadol. Pozorovania však odhaľujú iný vzorec. Značná časť vln horúčav existuje nezávisle od povrchového oteplovania. To všetko poukazuje na potrebu vážne zvážiť možnosť doplnkového zdroja energie pôsobiaceho zdola. Problém je, že táto časť oceánu zostáva najmenej prebádaná. Hlbokomorské oblasti sú extrémne ťažko prístupné a ich prieskum je mimoriadne nákladný. V mnohých prípadoch sa teploty vo veľkých hĺbkach nemerajú nepretržite, ale len počas občasných výskumných expedícií, ktoré sa konajú raz za niekoľko rokov alebo dokonca raz za 10 ročie. Morská biologička a oceánografka Sylvia Earle často poznamenáva, citujem, povrch Marsu poznáme lepšie než dno našich vlastných oceánov. Koniec citátu. Do dnešného dňa veda žiaľ nevytvorila systematický spôsob monitorovania zmien prebiehajúcich priamo na oceánskom dne. Štandardné bóje systému Argo zvyčajne pracujú len do hĺbky približne 2000 metrov, zatiaľ čo priemerná hĺbka oceánu je výrazne väčšia. Pritom procesy, ktoré sú pre našu diskusiu najrelevantnejšie, sa môžu odohrávať priamo pri morskom dne. V máji 2025 výskumníci z Ocean Discovery League zverejnili prácu o našich obmedzených vedomostiach o hlbokom oceáne. Článok uvádza, že hoci oblasti oceánu hlbšie ako 200 metrov pokrývajú približne 66% povrchu planéty, ľudstvo vizuálne preskúmalo menej než 0,001% tejto oblasti. To zodpovedá ploche zhruba desatiny rozlohy Belgicka. A to na nešťastie implikuje niečo nesmierne dôležité.
Na oceánske dno sa stále nepozeráme ako na nepretržite monitorovaný systém, ale ako na obrovské temné územie, ktoré len občas osvetlí lúč baterky. Na obrazovke teraz vidíte mapu aktivity hlbokomorských ponorov v roku 1958 až 2024 z článku, ktorý som spomínal skôr. Farby od žltej po fialovú na sivom pozadí označujú počet ponorov hlbinných zariadení na 250 km štvorcových. Nie skutočnú polohu, ktorá bola vizuálne pozorovaná. Skutočná oblasť priamo pozorovaná na morskom dne je príliš malá na to, aby sa dala zobraziť na mape v tejto mierke. To znamená, že nám môžu unikať nielen jednotlivé útvary reliefu alebo ekosystémy, ale aj samotná energetická dynamika tohto rozľahlého, zväčša nepreskúmaného územia. Čo by teda mohlo byť tým skrytým faktorom, ktorý dodáva oceánu teplo z dola? V oceánografii je tento faktor dlho známy. Je to geotermálne teplo, ktoré do oceánu preniká cez oceánsku kôru zvnútra Zeme. Oceánske dno nie je len studenou hranicou. Na mnohých miestach je to aktívne geologické prostredie, cez ktoré sa do vody nepretržite prenáša energia. Práve na oceánskom dne, o ktorom toho vieme stále tak málo, zostáva obrovské množstvo geologických štruktúr nedostatočne preskúmaných. Podmorské sopky, tektonické zlomy, stredooceánske chrbty a hydrotermálne prieduchy. To všetko predstavuje obrovskú časť našej planéty, skrytú pod vodou. V týchto zónach aktívnych vulkanických a tektonických procesov je tok geotermálneho tepla najvyšší. Tradične sa predpokladalo, že tok geotermálneho tepla je v porovnaní so slnečnou energiou príliš malý na to, aby významne ovplyvnil celkové otepľovanie oceánu. Z tohto dôvodu sa teplo zvnútra Zeme často považovalo za druhoradý a takmer konštantný faktor v pozadí. Dovoľte mi však objasniť niečo veľmi dôležité. Teplo stúpajúce znútra Zeme cez oceánske dno hrá pri formovaní hlbokooceánskych procesov oveľa významnejšiu úlohu, než sa bežne predpokladalo. Aj keď sa na globálnej úrovni diskusie o otepľovaní musia často zameriavať na antropogénne faktory, tak napríklad numerické modelovanie, ktoré zahŕňa tok geotermálneho tepla, ukazuje, že cirkulácia studenej spodnej vody v blízkosti Antarktídy je približne o 33% intenzívnejšia než v simuláciách, ktoré ohrev z morského dna vylučujú. Numerické experimenty tiež demonštrujú, že aj realistický a relatívne slabý prísun tepla z dola môže zvýšiť teplotu spodnej vody až o 0,4 stupňa Celzia a výrazne zmeniť tepelný režim v najhlbších vrstvách oceánu. Pretože teplejšia voda má nižšiu hustotu, takýto ohrev znižuje stabilitu stratifikácie oceánu a môže citeľne ovplyvniť vzorce cirkulácie hlbokých studených vôd. A v tomto bode hovoríme len o výpočtoch, ktoré používajú referenčné hodnoty toku geotermálneho tepla. Hodnoty, o ktorých sa zvyčajne predpokladá, že zostávajú v čase konštantné. Ale zamyslite sa nad týmto. Mohol by sa tento tepelný tok z nejakého konkrétneho dôvodu zmeniť, konkrétne zvýšiť? Pre mojich pravidelných divákov by odpoveď mala byť jasné áno. Keď hovoríme o tektonickej aktivite, magmatických procesoch, podmorskom vulkanizme a hydrotermálnych systémoch a stúpaní magmy k povrchu oceánskej kôry, celkový tepelný tok zvnútra Zeme sa skutočne môže zintenzívniť. To sa stáva obzvlášť relevantným, ak si uvedomíme, že Zem v súčasnosti prežíva obdobie intenzívnej geodynamickej aktivity, téme, ktorej som sa podrobne venoval v predchádzajúcich videách. Počas takýchto období geodynamickej aktivácie sa môže zvýšiť aj tepelný tok vstupujúci do oceánu z morského dna, a to prostredníctvom niekoľkých rôznych mechanizmov. Poprvé, prítok tepla cez samotnú oceánsku kôru sa zintenzívňuje. Keď sa horúce magmatické masy presunú bližšie k jej základni, prenos tepla smerom nahor sa zvyšuje.
zvnútra Zeme k horninám dna a následne do spodných vôd. Inými slovami, morské dno začína fungovať ako horúcejší povrch, cez ktorý do oceánu nepretržite prúdi doplnková tepelná energia. Po druhé, zvýšený vnútorný ohrev sprevádza rastúca seizmická aktivita. Nie je to len reťazec izolovaných zemetrasení. Je to znak toho, že v hĺbkach Zeme sa zintenzívňuje prerozdelenie energie a napätia a že kôra a vrchný plášť prechádzajú do mobilnejšieho stavu. V dôsledku toho sa zlomy zóny stredooceánskych chrbtov, oblasti deformácie oceánskeho dna a ďalšie geologické štruktúry stávajú aktívnejšími, čo umožňuje hlbinnému teplu ľahšie stúpať nahor. Jeden príklad lokálneho vplyvu seizmickej aktivity na uvoľňovanie tepla demonstrovala medzinárodná skupina vedcov už v roku 2004. Prezentovali niekoľko pozoruhodných prípadov, v ktorých série podvodných zemetrasení sprevádzal prudký a vysoko lokalizovaný nárast teploty mora a dokonca aj dočasné zmeny oceánskych prúdov. Podľa ich pozorovaní sa na oceánskom dne v hĺbkach približne 10 kilometrov najprv vyskytol roj zemetrasení, trvajúci niekoľko dní alebo týždňov. O niečo neskôr začali satelitné mapy nad tou istou oblasťou vykazovať škvrny anomálne teplej vody. V jednom prípade v Jadranskom mori stúpli povrchové teploty o viac ako 5 stupňov Celzia. V oblasti tureckých úžin boli v lete 2003 zaznamenané teplotné odchýlky presahujúce 9 stupňov Celzia. Na vysvetlenie takýchto udalostí autori navrhli odvážnu hypotézu. Hlbinné procesy prebiehajúce na hranici medzi zemským jadrom a plášťom zohrievajú základňu litosféry, zintenzívňujú magmatizmus a hydrotermálne emisie na oceánskom dne a toto dodatočné teplo sa potom o týždne alebo mesiace neskôr dostane na povrch v podobe teplých anomálií a posunov v cirkulácii oceánu. Na tomto základe naznačili, že takéto epizódy môžu prispievať k určitým extrémnym udalostiam, ako sú nezvyčajne horúce letá a možno dokonca zohrávať úlohu v širších trendoch otepľovania. Následné štúdie poskytujú tejto myšlienke ďalšiu podporu. Napríklad, štúdia z roku 2010 preukázala pomerne silný vzťah medzi zemetraseniami a klimatickou variabilitou v rovníkovom Tichom oceáne. Výskum skúmal viac ako 30 rokov pozorovaní od roku 1973 do 2008, pričom porovnával dva časové rady: seizmickú aktivitu v Tichom oceáne a fluktuácie tropickej klímy, vrátane epizód javu El Niño. Ich analýza ukázala, že nárazy seizmickej aktivity a nárast celkovej uvoľnenej seizmickej energie spravidla predchádzali vrcholom javu El Niño o približne 1,5 roka. Inými slovami, charakteristické vrcholy v aktivite zemetrasení a vrcholy teplej fázy v Tichom oceáne si nielenže zodpovedali, ale boli konzistentne posunuté o pomerne stabilný časový interval. Počas 30-ročného obdobia pozorovaní autori tiež zistili, že uvoľnená seizmická energia v Tichom oceáne sa v priemere zhruba zdvojnásobila. Podobnú analýzu vykonal aj profesor Arthur Viterito, doktor geografických vied a špecialista na fyzickú geografiu a klímu. Porovnal dva indikátory. Počet zemetrasení s magnitúdou nad 4,5, ku ktorým došlo na oceánskom dne, so zmenami globálnej atmosférickej teploty. Podľa jeho zistení sa od roku 1995 začal počet takýchto zemetrasení pozdĺž stredooceánskych chrbtov zvyšovať. Tieto chrbty tvoria globálny podvodný horský systém, tiahnúci sa približne 60 000 kilometrov, kde aktívne vzniká nová oceánska kôra. Ako Viterito demonstroval, medzi nárastom seizmickej aktivity v týchto zónach a nárastom globálnej teploty existuje pomerne silný vzťah. Korelačný koeficient presahuje hodnotu 0,78. Pre klimatické údaje tohto rozsahu
Je to považované za veľmi vysokú hodnotu, indikujúcu štatisticky významnú a pozoruhodnú koreláciu. Zároveň, nárast teploty atmosféry pritom nenastáva súčasne. Namiesto toho nasleduje po zvýšení seizmickej aktivity s oneskorením približne 2 rokov. Podľa profesorovej hypotézy tento vzťah možno vysvetliť tým, že zosilnená seizmická a vulkanická aktivita pozdĺž stredooceánskych chrbtov zvyšuje hydrotermálne emisie a poskytuje oceánskej vode doplnkové teplo. Toto doplnkové teplo navyše sa potom prenáša do atmosféry s oneskorením približne 2 rokov. Treťou cestou, ktorou sa teplo prenáša zvnútra Zeme, je zintenzívnenie sopečnej činnosti, vrátane podmorského vulkanizmu, keď magma stúpa bližšie k povrchu oceánskej kôry. Nielenže zohrieva okolité horniny, ale na niektorých miestach preráža do vyšších úrovní, čím vytvára lokalizované, ale energeticky extrémne intenzívne zdroje tepla. Tu už nejde o rovnomerný, slabý efekt v pozadí, ale o silné impulzy tepelnej energie uvoľnenej do oceánu. Je dôležité pochopiť, že podmorské sopky nie sú zriedkavou výnimkou, ale jednou z primárnych foriem vulkanickej aktivity na Zemi. Podľa moderných odhadov sa približne 75% všetkých sopečných erupcií na planéte odohráva pod vodou. V mnohých prípadoch následky týchto hlbinných erupcií nie sú na hladine oceánu viditeľné. Výsledkom je, že pozorujeme len časť toho, čo sa deje. A často nie sme schopní plne posúdiť skutočný rozsah podmorskej vulkanickej aktivity. Napriek tomu, aj dostupné pozorovania naznačujú, že mnohé sopečné systémy po celom svete v súčasnosti vykazujú známky rastúcej anomálnej aktivity. Podľa údajov Smithsonian Institution, počet dní v každom roku, počas ktorých sú celosvetovo zaznamenané sopečné erupcie, narastá. Navyše, nezmenila sa len frekvencia. Čoraz častejšie sa objavujú prípady, v ktorých vyvrhnutá láva vykazuje nezvyčajné vlastnosti. Je prehriatá a má atypické chemické zloženie charakteristické pre magmu stúpajúcu z oveľa hlbších vrstiev plášťa. To je obzvlášť dôležité v kontexte našej diskusie, pretože takáto magma nesie väčšie množstvo hlbokej vnútornej energie. Ak sa tieto procesy zintenzívňujú nielen na súši, ale aj v zónach podmorského vulkanizmu, znamenalo by to dodatočný prílev tepla do oceánu zdola, prostredníctvom ohrevu okolitých hornín, uvoľňovania magmy a celkového posilnenia tepelných emisí z oceánskeho dna. Štvrtou cestou prenosu tepla zvnútra Zeme je aktivácia hydrotermálnych systémov. V podstate ide o prirodzené kanály výmeny tepla medzi vnútrom Zeme a oceánom. Morská voda preniká do vrstiev zohriatých hornín, zohrieva sa, obohacuje o minerály a potom sa vracia do oceánu vo forme horúcich hydrotermálnych výtokov. Ak sa vnútorná energia Zeme zvýši, takéto systémy začnú pracovať intenzívnejšie a do okolitej vody prenášajú väčšie množstvo tepla. Kľúčovým bodom je jednoducho to, že počas období geodynamickej aktivácie oceán nepríjma z dola len o niečo viac tepla. Celý systém prenosu energie zvnútra Zeme do oceánu sa zintenzívňuje. Zvyšuje sa tak základný geotermálny tepelný tok cez morské dno, ako aj lokalizované uvoľňovanie tepla v zónach zlomov, vulkanizmu a hydrotermálnej aktivity. V takýchto obdobiach sa oceánske dno stáva nielen hranicou, ale oveľa aktívnejším zdrojom ohrevu. Navyše, tieto fázy aktivácie môžu mať rôzny rozsah. Po relatívne miernych epizódach nasledujú silnejšie intervaly, počas ktorých do hlbokých vnútorných vrstiev planéty vstupuje podstatne väčšie množstvo energie.
Počas týchto silnejších fáz sa vnútro Zeme zohrieva intenzívnejšie. Stúpanie magmy sa stáva burlivejším, deformácia kôry silnie. Počet a magnitúda zemetrasení rastú a sopečná činnosť sa zintenzívňuje. V dôsledku toho sa do oceánu zdola prenáša ešte viac tepla. Inými slovami, nemáme dočinenia s náhodnými fluktuáciami alebo izolovanými anomáliami. Máme dočinenia s rozsiahlym geodynamickým procesom, pri ktorom sa energia vo vnútri Zeme zvyšuje a premieňa sa na vnútorné teplo, ktoré sa následne uvoľňuje cez oceánske dno. To znamená, že geotermálny podiel na oteplovaní oceánov v súčasnej ére by sa už nemal považovať len za zanedbateľný faktor v pozadí, ale skôr za zložku, ktorá sa môže výrazne zosilniť. To vyvoláva zásadnú metodologickú otázku. Hoci početné vedecké štúdie už presvedčivo demonštrujú, že geotermálna energia významne prispieva k otepľovaniu oceánov, táto zložka vo väčšine existujúcich modelov ohrevu oceánov a klimatických výpočtoch stále v podstate chýba. Nie je na čase tento aspekt prehodnotiť? A aspoň začať systematicky testovať scenáre, v ktorých by premenlivý geotermálny tok figuroval ako samostatný zosilňujúci faktor. Anomálne otepľovanie oceánov nie je banálna záležitosť. Priamo zintenzívňuje záplavy, extrémne zrážky, krupobytie, silný vietor a hurikány. Ak sa oceán otepluje nielen zhora, ale aj zdola, v dôsledku doplnkového prílevu hlbinného tepla, potom ignorovanie tohto mechanizmu už nie je vedeckou opatrnosťou. Stáva sa nebezpečnou formou slepoty. Sme skutočne pripravení čakať, kým sa oceán oteplí natoľko, že sa známe extrémne javy začnú posúvať do úplne novej triedy intenzity, k megatornádám, megabúrkam a megahurikánom? Prosím, dovoľte mi to zopakovať. Otepľovanie oceánov neprebieha lineárne. Zrýchľuje sa. Na tomto pozadí je skutočne zarážajúce, ako ochotne sa naďalej spoliehame na modely, ktoré už niekoľko rokov po sebe zaostávajú za pozorovanou realitou. Človek sa začne pýtať, či sa ich predpovedná hodnota v tichosti nevytratila. Namiesto toho, aby sme otvorene priznali, že je čas prehodnotiť samotné modely. A tu sa musím opäť vrátiť k problematike mikro- a nanoplastov. Zem milióny rokov vlastnila výkonný systém samoregulácie. Svojho druhu prirodzený planetárny imunitný systém. Jednou z jeho ústredných zložiek boli svetové oceány, ktoré fungovali ako planetárny tepelný regulátor, absorbovali, redistribuovali a rozptylovali prebytočné teplo, vrátane tepla stúpajúceho zvnútra Zeme. Práve tento mechanizmus pomáhal planéte prekonať obdobia geodynamickej aktivácie. My sme však tento mechanizmus začali rozbíjať. Jedným z najnebezpečnejších faktorov je rozsiahla kontaminácia oceánov mikro- a nanoplastmi. Už nehovoríme len o odpade plávajúcom vo vode. Hovoríme o látke, ktorá zasahuje do samotnej fyziky oceánskej tepelnej výmeny. Dôsledky narušenia jemne vyladených mechanizmov prenosu tepla prostredníctvom mikro- a nanoplastov sú oveľa vážnejšie, než sa bežne predpokladá. Oceán sa nielenže otepluje, je teraz menej schopný uvoľňovať teplo. Vrátane toho, ktoré by za normálnych okolností unikalo zvnútra Zeme počas období geodynamickej aktivity. To znamená, že litosférické dosky sa ochladzujú menej efektívne, zatiaľ čo časť hlbinného vnútorného tepla sa začína v systéme hromadiť. To predstavuje hlboký zásah do mechanizmu termoregulácie planéty, čo vytvára riziko, že súčasné obdobie geodynamickej aktivity by mohlo byť silnejšie než akékoľvek predtým pozorované na Zemi. V dôsledku toho čelíme novému typu kombinovanej krízy.
Zdroj doplnkového tepla spočíva v zintenzívňujúcej sa geodynamickej aktivite Zeme, zatiaľ čo mikro- a nanoplasty súčasne blokujú prirodzené mechanizmy, ktoré toto teplo rozptylujú a narúšajú atmosférické procesy. Ľudstvo na takúto krízu ešte nie je pripravené. Dnes sa okno príležitostí na podniknutie krokov už nemeria na 10 ročia. Meria sa už len na roky. A nehovorím to ako rečnícky obrad, ale na základe rýchlosti zmien, ktoré už pozorujeme. Zrýchľujúce sa oteplovanie oceánov, prehlbovanie anomálií počasia, zosilňovanie seizmickej a vulkanickej nestability a pokračujúca exponenciálna akumulácia mikro- a nanoplastov v hydrosfére a atmosfére. Na pozadí toho, ako rýchlo sa mení samotný oceán, riešenie týchto problémov tempom nekonečných vyjednávaní nesie vážne riziko. Je ťažké ospravedlniť ďalších 10 alebo 20 rokov strávených debatami o tom, či je pohodlné priznať nové faktory, alebo či úhľadne zapadajú do existujúcich modelov. Prírodu nezaujíma, nakoľko komfortne sa cítia inštitúcie, alebo ako sú navrhnuté politické stratégie. Fyzika týchto procesov sa naďalej rozvíja podľa vlastných zákonov, bez ohľadu na naše pochybnosti. Pozývam vás, aby ste sa nad tým vážne zamysleli, pretože za život sa oplatí bojovať.